Dobrý deň, ja vás vítam na Dargovskom kultúrnom lete v obci Dargov a práve sa tu pripravuje kultúrne podujatie pod názvom Dargovská svadba. Janka Bakičová vám prináša pozdrav z obce Dargov. Storočnom, kde bude predstavená Dargovská svadba. Zároveň vítam medzi nami folklórnu skupinu Čerešeň z Nižnej Kamenice, ženskú folklórnu skupinu, ako aj domácu folklórnu skupinu Dubiny. Prosím, aby sa ujali slova. Svadba patrila k najveselším príležitostiam v živote voľníckej dediny a bola do nej skoro celá aj zainteresovaná, ak už nie priamo, tak aspoň diváci. Nič sa totiž na dedine v minulosti nemohlo robiť anonymne, bez kontroly a netreba Vari pripomínať, že vzťah dvoch mladých ľudí pred svadbou, ale aj po nej, bol vďačným námetom pre klebety a ohovárania. V podvečer, deň pred svadbou, sa v bytku nevesty zišla spoločnosť parovkov a dievčat. Toto stretnutie bolo spojené nielen so spevom, ale malo aj symbolický význam. Počas večera dievčatá uvili vienok pre nevestu z barbínka. Uvité boli aj tzv. Pokrejtky pred družbou.
sa ešte v prvej tretine minulého storočia robili začiatkom týždňa, ale neskôr sa prešlo na záver týždňa. Na sobáš do kostola šli obe svadobné družiny samostatne. Každá taktiež pozývala na svadbu svoju stranu, čo bolo zvyčajne záležitosťou peršoho družbu. Nevestu ku oltáru vyslali a viedli svadby, medzi ktorými nesmela chýbať krstná matka. Pred odchodom z rodičovského domu nevesta i ženích, mladý, si kľakli pred rodičov a poprosili ich o Dávam Pán Boh tento chvalebný deň, keďže naša mladá vybiera do drahy ďaleke. Na 100 otcovo tomu mala vystúpiť. Jak by vystúpiť mala, keby neprepýtala. Koho toho perše, Otca nebeskoho, dalej matku svoju i otca svojho. Apočko môj milý, mamočko moja drahá, vy ste me zrodili. Znám, že ste ešte zo mnou veľa natrapili. Teraz vás tak budem pýtať, jak mi vás za života ešte nikda nepýtala. Pre Matku Božu, pre Pejzran Kristovi. Raďte mne odpuštiť a mne požehnať, lebo ja še od vás odlučujem a ku svojomu tovarišovi prikľučujem. Hore hurá! Kresnovej kresny, ujcové ujčiny, strikové i striny, i všetké podobné rodziny. I vás tak pýtam, jak mi vás v živote ešte nikda nepýtala, raďte mi odpuštiť a mne požehnať, lebo ja še od vás odlučujem a do chrámu Božoho pristupujem. Hore hurá! Parobci a zivky, co vám povedať mám? A zdalem tero, že vám prajem toto, co ja teraz mám. Za všetko vám dzekujem svůj želený vinok, na vás poručujem. Hore hudá! A ešte nakoniec, Apočko, mamočko, jak ku vašim nohom predrahým kleknúť mám. Pýtam vás nakoniec, rodičové mojo, dajte vy mne požehnanie svojo, jak dakedy žehnal Izák syna svojho. Hore hudák!
Odchodom mladých v sprievode svadobných hostí sa celá pospolitosť odoberie na cirkevný sobáš do kostola podľa vierovyznania nevesty. Aby si čím skôr privykla v novom domove.
odišla na miesto, kde sa koná svadobná hostina. Počas nej sa zvykli spievať tieno alebo podobné tematicky vhodné piesne, tzv. Vešeľové. Chudáci, vonia, kytiru, duša, nejdeš na dvojku. Na zdravie, na zdravičko, na zdravie. Daj Bože. Na zdravičko. Znowu ze szkoły.
Zostrojenie nevesty sa konalo po polnoci. Našu nevestu prišli začepiť ženy z dediny Nižná Kamenica, kde pôjdu novomanželia po svadbe bývať. Po čepení nasleduje známe redovy, ktoré je charakteristické len pre Zemplín a priľahlé oblasti Zemplínu. Vítam Češek po Pešíra. Či sa jedáš hlavku sac, alebo svoj viedek čas? Hlavku sac. Udaj hraj. Šumba milá, vítam ťa ešte po druhý raz. Či sa jedáš hlavku sac, alebo svoj viedek čas? Hlavku sac. Udaj hraj. Rosa na neba, rosa na neba, ja się dohodím. Haničko šumná milá, vítam ťa ešte po tretí raz. Či sa jedáš hlavku sac, alebo svoj viedek čas? Viedek sac. Udaj hraj.
Začíname. Udaj, hraj! Začíname
Milá mládež, chcem sa veľmi pekne poďakovať za dnešnú účasť na dnešnom vystúpení Dargovskej svadby. V prvom rade sa chcem poďakovať folklórnym súborom, folklórnemu súboru, ženskému folklórnemu súboru z Nižnej Kamenici Čerešeň. Folklórnemu súboru Dubiny Dargovskému. Ale ako ste si už aj všimli, začíname ho obnovovať a sú tam mladé ženy už. Áno! Chcem sa poďakovať klubu dôchodcov, že nám napekli koláčiky. Bývalým členkám klubu dôchodcov, pani Gombošovej a pani Lofajovej, za to, že nás inšpirovali v tom a pomáhali nám pri dostávaní tohoto programu. Ešte raz veľmi ďakujem a na ďalšiu nedeľu bude Heligonkári, by mali hrať skupiny 2. Čo?